Čau ľudia, tady je Norms50 a vítam vás pri iba ukázke tejto hry, volá sa Metin 2 Hammer a áno, máte pravdu, som Blanka a pre vás hrajem Metin. Áno, súďte ma, dislike, áno, ako ináč. Takže hrajem tady na Varku, ako môžete vidieť. Je to PvP server, žiadne expedie tady nie je. Iba si urobíte si výbavu. Ja som tady full ninjou, ale nie takí, ktorí majú status. Prdele, série. Ako som spovedal, ja som tady full ninja a jako na ninjou a na varov, takže varovia a ninjovia by sa môžu brať, pokiaľ nemajú mody, alebo vidíte, to má status, takže by sa na to môžem. Už sa vidia furt ľudí, takže ideme radši preč. A ja by som vám dneska chcel ešte za lagy. Čakajte. Dobre, poďme. Nech sa to rozlaguje, na toto serveri hrajú na H2, lebo tady celkom dosť ľudí hraje Čechov a Slovákov. No Čechov viacej, toto je spíš tak Češi to majú obľúbenú túto hru a ja vám ukážem, čo mám vo veciach. Takže tady mám také Strange, Dexterity, Fire Resistance a Radiant. To nie je nič moc, ten meč, ale na obíranie je celkom dobrý. Tady je Strong Guns, počkajte. Dobre. Defense Chance, Ninja. Počuli ste to zase ten skýchom, prepáčte. Defense Chance, Attacks, no. To je proti Ninja, tady mám proti Surom. Kto by túto hru ešte nehral, alebo nepozná, tak odporúčujem si vlastne skúsiť zahrať. Nič špatné to nie je. Prepačte, dá sa tady celkom hrať. Aj keď ale už sa to celkom nedá bojoch, prepačte na tie lagy, už sa to celkom nedá bojoch, lebo je tady celkom dosť takých, co majú mody a také tie ich blbosti. Poďme ďalej od tých ľudí, lebo naozaj sa to tady ešte. Aha, mody, tak nič. Tak ideme prejsť ďalej od tých ľudí, ale ja vám to tady teraz ukážem. Napríklad tady sú bonusy, vidíte ako všetci koľko to stoja, to sú bonusy a zvieratá, tak to môžeme nazvať. Ježiš, to je srandovné, ako je to vyhodíme. Alebo ja mám také zviera, že také je to. Sa mi celkom páči, to je asi najnormálnejšie tam. Ešte tady je kôň. To mám tady. A to, na tom som stál. Takže pôjde. No, ešte. Tady sú weapons. Tady v tej dvojke sú tuším ešte normálne weapons z českého Metina. Ale v tých ďalších tam sú také legendárne a tí blbosti. A ja vám ešte, aby ste nedávali do komentov, že som vám nič neukázal, tak vám ukážem. Tady weapons. No takéto zbranie tam sú už také ináčie. Ježiš, blbý modery, nesnáčim. Fight, neviem, či mám nejaký ukážem. Mr. Ninja. Neberiem jej. Prepáčte, už vám to asi neukážem, ale že môžem vám ukázať, ale ešte jeden fight tady. No ide. Ja som taký si ukázal to servery. Tak ja sa s vami pro tentokrát loučím a čau.